Ahojte, vítam vás pri sledovaní nášho ďalšieho vlogu. Tentokrát sa nachádzam na štadióne Podčebraťom, kde domáci Ružomberok privítá aj Trenčín. Súboj týchto súperov je poslednú dobu taký vyrovnaný. V posledných 5 zápasoch sa zrodili 3 remízy, raz odišiel šťastnejší ako Ružomberok a raz ako Trenčín. Som zvedavý, ako to dnes v rámci 5. kola dopadne. Trenčín už aj s novou posilou Vitanom, ten začína na lavičke. Uvidíme, či sa do hry dostane a aký to bude mať zápas priebeh. Som slečná alebo pán? Tak a máme tu aj fanúšičky MFK Ružomberok a tuto Viktória je aj vlastne majiteľkou fanúšikovskej stránky na Instagrame. Babi, ako to dneska typujete? Výhra. A koľko? 3-1. Dobre, držíme palce. Ahojte. Záverečná príprava pred začiatkom zápasu. Your skin soft as ice cream. Yeah, you melt under my touch. And with your kiss strong as lightning, you got me falling right back in love. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean wave. You're burning high like a And we both know that it's probably not gonna last forever. In the blink of an eye, may he turns into something. A je tu aj fanúšik Milan, ktorý už hádal na seba náramok esencie. Ako to dnes vidíš? Vyhráme 3-0. 3-0? 3-0. Dobre, som veľmi zvedavý, ako to dnes dopadne. No a som fanúšikom dneska nie je, tak... No... Uvidíme. Ešte čaká aj dosť veľká, ale... Hej, ešte je veľká naozaj rada, ale už je nástup. Bežím ja hore sledovať zápas. Ďakujem. Ahoj, drž sa. Máme 20 minútov, no a zatiaľ je to iba boj o strk pola. Každá akcia väčšinou končí takto. Tak, máme za sebou prvý polčas, no a zatiaľ je to medzi 16-kový futbal. Prvú strelu na bránu sme videli až v 45. minúte. Nie je tam moc čo hodnotiť, tam sa väčšinou bojuje v strede pola. Každá akcia, ktorá nejak začne vyzerať, že by mohla mať potenciálny úspech, stroskota pred 16-kou. Uvidíme, ako to bude druhý polčas. Ja dúfam, že sa to zmení a padne nejaký gólik, pretože v posledných zápasoch to tam padá, v týchto vzájomných dueloch. No a ešte možno taká zaujímavosť na strane Ružomberka. Lukáš Fabíš, ktorý minulú sezónu nevymeškal ani jednu minútu, opäť nie je v základnej zostave a túto sezónu zatiaľ, síce máme iba 5. kolo, ale odohral iba prvý zápas, plný počet minút. A odvtedy buď striedal a Ružomberok hrá tým pánom aj v trochu inom rozostavení ako obvykle.
hrá na troch stoperov a tých wingbackov hrajú Morong a Madleniak. Som stretol na tribúne aj hráčky MFK Ružomberok. Chalani dopadli 0-0. Babi, pochváľte sa, ako ste dopadli. My sme vyhrali 4-2. A dnes sa Rebeke podaril aj husársky kosok. Takže strelkyňa hat-triku, gratulujem. Nech sa darí. Ďakujem. A v tom vstupe s babami som zabudol doplniť, že tiež hrali s Trenčinom. Oni hrali u nich. Tak tam sa im to podarilo, tam padali góly, tu bohužiaľ nie, skončilo to 0-0, takýto výsledok dopadol medzi týmito dvoma supermi naposledy v roku 2012, takže to už je veľmi dávno. No, bohužiaľ, gól som nevidel, to sa mi dlho nestalo, nevadí, uvidíme, ako to bude v ďalších zápasoch. Adam, tak pre teba to bol dnes špecifický zápas. Ako sa ti hralo? Tak proti bývalému klubu je to vždycky taký zvláštny a dobrý pocit hrať, čiže išiel som do toho zápasu motivovaný a jazdil som tam, jak som mohol, čiže chcel som ten zápas vyhrať a ukázať tým chalanom, že som lepší tým. Zápas bol však taký medzišestnáctkový, 0-0. Čo na to hovorí, že tak gól nepadol? Proti Trenčinu sa hrá vždy ťažko, aj keď som tam ja hrával, tak hovorili proti hráči, že dobre držíme loptu, čiže ťažko proti tomu Trenčinu hrať, lebo oni väčšinou držia tú loptu a my sa len posúvame a čakáme na nejaké breaky, čo sa nám dneska moc nedarilo ich dobre sfinalizovať, ale ja si myslím, že to bol celkom dobrý zápas. Super, Adam. Ďakujem veľmi pekne a držím palce v ďalších zápasoch. Hello, tak ja už sedím v aute, pripravený na odchod domov. Ako vravím, gól bohužiaľ nepadol. Zápas skončil 0-0. Dúfam, že sa mi to v ďalších zápasoch nestane, pretože tá emócia po strelenom góle býva skvelá. Prisunul som sa trošku potom k fanklubu. Tam to naozaj vrelo, to bolo super. No, bohužiaľ,
aj takéto sú zápasy, medzi 16-kový futbal, tam aj na rozhovoroch to chalani potvrdili, Samo Lavrenčík. No a ja vám ďakujem ešte raz veľmi pekne, posnažím sa vám to nejako postrihať, aj keď tam nebolo moc čo točiť z toho zápasu. Ale ďakujem ešte raz veľmi pekne, že nás sledujete. Nezabudnite dať subscribe, lajčík a tieto ostatné veci. Ja sa posilím touto mojou Focus Water skvelou vodičkou a vydávam sa na cestu. Čaute.